Tak môj základný pocit je taký, že nič podobné som v Žiline nezažil ani nevidel. Bolo cítiť veľa pozitívnej atmosféry. Keď viem, že to sa často hovorí o tej pozitívnej atmosfére, ale tentokrát to bolo naozaj. Bolo cítiť také spojenie ľudí a vlastne aj to gesto chytenia sa za ruky úplne nádherne vyjadrovalo vlastne, že toto nie je akcia zo pár ľudí, ale že jednoducho spoločnosť sa možno prvýkrát zomkla vôbec. Taký som mal z toho pocit, že v Žiline sa spoločnosť prvýkrát zomkla, študenti s profesormi alebo proste len s rodičmi majú záujem na tom niečo zmeniť a demonstrovali to takto. Takže mala by podľa teba Žilina štrajkovať viac? Neviem, či Žilina, ale tak určite spoločnosť, hej. Ani takú Žilinu, ale naozaj. Potom získaš ešte väčší vzťah spoločnosti k tomuto mestu, keď vidíš niečo také. Takže bolo to super proste. Ďakujem.